Robíme to vlastne preto, lebo nás to baví. My sme robili tú robotiku na škole, ešte sme súťažili a potom sme sa rozhodli, že založíme vlastnú súťaž. A tak sme to vybudovali až na takúto pomerne veľkú súťaž. Práve dneska sa tu koná robotický battle na Alejovej, na ktorom sa zúčastnilo 66 tímov a prišlo ukázať 80 modelov. Je tu vyše 150 ľudí. Prečo to robíme? Tak robíme to preto, lebo chceme motivovať mladých ľudí, aby sa venovali robotike a aby rozvíjali svoje schopnosti.